17. november patrí udalostiam na Václavskom námestí, počas ktorých bolo potlačené zhromaždenie študentov. Do regiónov sa revolúcia dostávala neskôr. Ako to prebiehalo v tom našom, nám porozprávala Ingrid Janigová z popradskej pobočky štátneho archívu v Prešove. Ktorí vystierali ruky, mali ich prázdne. Prvé ohlasy, telefonáty vysokoškolákov z Prahy či z Bratislavy prichádzali už nielen to 18. novembra, ale tie nasledujúce dni. Nejaké také vkrádanie sa plagátov a šuškanie sa medzi ľuďmi v podstate prichádzalo až pozvol na ďalšie dni. Môžeme povedať, že do Popradu naozaj reálne nežná revolúcia prišla až 27. novembra, keď bol generálny štrajk. Štrajk sa mal uskutočniť najskôr na hokejovom štadióne. Keď ale organizátori videli, aké davy vlastne idú k štadiónu, tak veľmi rýchlo to presunuli na futbalový štadión. Odhadovalo sa, že tam prišlo nejakých 12 tisíc ľudí. Presne na poludnie sa rozozvučali sirény v podnikoch, roztrúbili sa klaxóny aut a rozsvietili sa reflektory účastníkov cestnej premávky. Zvonili zvony. Manifestami s transparentmi pochodovali smerom k zimnému štadiónu, kde sa zhromaždenie malo konať. Na transparentoch boli nápisy ako chceme slobodu, žiadne násilie, sme za socializmus, ale s ľudskou tvárou. Boli tam zástupcovia veľkých závodov, boli tam lekári, boli tam študenti. Bolo to síce dosť búrlivé, ale v podstate žiadne nejaké vážne udalosti sa neudiali. Televízia ani rozhlas u nás na Slovensku a teda v tedajšom Československu nič ešte neavizovali. Ako sa môžeme dočítať v kronike mesta Poprad z roku 1989, prvé ohlasy v našom meste boli verejne badateľné v noci z 20. na 21. novembra. Objavili sa rôzne letáky a výzvy, ktoré boli vylepené na výkladoch, obchodoch, na múroch domov a výkladných skriniach. Boli to cyklostylované vyhlásenia vysokoškolákov. Nich oznamovali verejnosti svoje požiadavky. Prešetrenie pražských udalostí, odstúpenie stranických a vládnych činiteľov, pluralizmus politického života v Československu, spoločenský dialog a sprístupnenie masovokomunikačných prostriedkov všetkých politických a spoločenských hnutí. Prvá iniciatíva začala vlastne nejakého 26. novembra, keď sa začala koncipovať v podstate nejaká platforma verejnosti proti násiliu a bol práve dohodnutý prvý generálny štrajk, ktorý sa mal uskutočniť o deň neskôr. V tom istom čase vznikala ďalšia platforma, a to občianskeho fóra. V ten istý deň v Spišskej Sobote v sídle Slovenského esperantského zväzu vznikla platforma okresnej iniciatívy občianskeho fóra, ktorú podpísalo množstvo zaujímavých ľudí vlastne z celého okresu. Celkovo ich bolo nejakých 19 ľudí. Okresná zložka občianskeho fóra svoje požiadavky vlastne zverejnila 1. decembra na mítingu, ktorý sa uskutočnil pred okresným súdom v Poprade. Vtedy to bolo Gotwaldovo nábrežie. Medzitým však sa dohodli centra VPN a občianskeho fóra, že jednoducho bude občianske fórum fungovať v Čechách a na Slovensku bude teda verejnosť proti násiliu. Preto tieto dve platformy, ktoré vznikali nezávisle od seba v okrese Poprad, pristúpili na spoločné zlúčenie a to sa udialo 8. decembra. Hlavným stanom, alebo teda sídlom okresnej zložky VPN v Poprade sa stalo obchodné centrum, ktoré všetci dobre poznáme pod názvom Výkrik. Začala tam fungovať aj redakcia revolučných novín, ktoré v tom čase vychádzali. Volali sa Ozvený Tatier. Celkovo vyšlo nejakých 5 čísel a potom ešte vyšlo jedno mimoriadne volebné v júni roku 1990. Na 9. decembra zvolali mimoriadnu schôdzu komunistickej strany v Poprade, ktorej hlavnou témou bola aktuálna politická situácia. Hovorilo sa o kríze v strane a pod váhou kritiky odstúpili členovia okresného výboru. Toto vyústilo potom do uznesenia plenárneho zasadnutia okresného národného výboru v Poprade z 19. decembra 1989 a vtedajší poslanci vyhlásili, že sa pripájajú k spoločenským pohybom a podporili demokratizačný proces. V piatok 26. januára 1990 hlavným bodom 18. plenárneho zasadnutia okresného národného výboru v Poprade bola jeho rekonštrukcia a voľba nových orgánov ONV. 64 poslaneckých stoličiek vlastne pripadlo VPN, 17 komunistickej strane Československa, 12 demokratickej strane a 4 strane slobody.
jednu stoličku dostala Československá strana poľnohospodárska. Zmeny sa udiali aj na postoch obecných a mestských úradov. V podstate nebolo to inak ani v meste Poprad, keď novým predsedom Mestského národného výboru v Poprade sa stal Jan Madač. Napriek tomu, že 17. november je teda vážnym medzníkom v našej histórii a v našich dejinách, musím povedať, že tu v okrese Poprad sa nám zachovalo veľmi málo dokumentov a preto budeme radi, ak niekto ešte doma niečo má, nejaké fotografie alebo nejaké dokumenty, budeme radi, keď prídu a nám ich donesú, pretože tu sa zachovajú pre budúce generácie, aby si vedeli predstaviť vlastne, ako ten 17. november a tá nežná revolúcia prebiehala práve u nás v okrese Poprad.